Dobrý deň vám prajem. Dneska sa chcem pozrieť na to, či sa ku vám vráti. Na toto sa dneska pozrieme. Či sa ku vám vráti a či bude ochotný robiť to, čo vy chcete. Milé dámy alebo páni, je tam karta návratu? Je. Len neviem, či v tomto vzťahu by ste mali pokračovať, lebo keď vás proste niekto podvedie, alebo keď vás proste niekto nechá a ide za druhou ženou alebo za druhým chlapom, tá žena, akože ja na vašom mieste by som ho nechcela. Ale ja vám len chcem povedať, že máte tú kartu návratu, že môže sa ten muž alebo žena k vám vrátiť. Len dávajte pozor na hádky, nezrovnalosti a výčitky. To je proste najdôležitejšie. Hádky, nezrovnalosti, výčitky. Lebo v každom takom vzťahu, čo sa navráti ten partner, sa to tak deje. Proste je to tak. Ale je tam karta návratu, že áno, vráti sa ten váš partner späť. A ešte to som vám chcela povedať, že kľudne mi napíšete pod príspevok, ja vám na to odpoviem, pozriem si všetky komentáre, odpoviem vám na to buď tu, keď pôjdem vysielať, alebo osobné výklady robím na Kikaveštenie na FB. Robím aj iné veci, len výklady, ale ja vám len hovorím, že je tam karta návratu. Pozrieme sa na anielov, na anielské karty, čo nám povedia anieli. Bude to síce troška ťažšie v tom vzťahu, ale keď niekto niekoho ľúbi, tak sa to vie zmeniť. A hovorím vám, je tam aniel času. A odpovedá vám, že máte pred sebou najkrajšie obdobie života. Čakajte samé dobré veci, samé dobré správy. Tak vám chcem povedať, že príde aj na vás, tí, čo sa trápia, tí, čo proste nejsú vo svojej koži, tí, čo si myslia, že majú niečo, im tu sedí, proste necítia sa dobre, takže príde aj na vás. Dobre? Ďakujem vám veľmi pekne. Kebyže chcete, tak Kikaveštenie na FB, alebo tu sa mi ozvať, alebo pod príspevky, budem rada.